Hello, tu je Jablko a v dnešnom Turbotype vám poviem niečo o jQuery Fancy Boxe. jQuery Fancy Box je niečo, čo dosť možno poznáte a dosť možno už aj používate. Každopádne jQuery Fancy Box je jeden z najpoužívanejších, najobľúbenejších lightboxov. A lightboxy sú tie veci, že keď máte nejaký obrázok alebo link a kliknete naň a na vašej stránke sa v takom rôzne fancy peknom okienku zobrazí ten content alebo ten obrázok vo jeho väčšej verzii a tak ďalej. A ja ukážem, ako môžeme toto použiť na iframey. Čiže napríklad, ako môžeme zobraziť takú Google mapu a rôzne iné veci, rôzne typy contentov. OK, takže budem používať JS Fiddle, pretože však prečo nie. A už som si pridal po Document Ready, pridal som si jQuery na stránku. A keď chcem používať Fancybox, musím mať vo svojom dokumente nalinkované na CSS-ko a JavaScript Fancyboxu. A viem, že v JS Fiddle pomocou Add Resources môžem tieto resources pridať, takže ja tu mám, ja som si ich sem pridal to JS a CSS súbory, aby som mohol používať Fancybox. Takže ako sa nejak základne Fancybox používa? Vytvorím si nejaký, ja neviem, nejaký odstavec, paragraf, dám mu idečko balls. Masívne vajčiská. OK. Takže tak. A teraz si vytvorím nejaký link, ktorý ma budem chcieť otvárať. Čiže dajme tomu, že ho nazvem open a do href atribútu dám tento hash mriežku a balls. Hej, čiže to idečko, ktoré chcem otvoriť pomocou Fancyboxu. To je jedna vec. Keď to spustím, tak sa stane nič. Pretože ešte jedna vec, čo musím pridať, je zavolať Fancybox na linky alebo na tie elementy, ktoré chcem, aby boli spúšťače toho otvárania Fancyboxu. Čiže asi pomocou jQuery, ktoré viem, že mám pridané na stránke, vyberiem všetky A, všetky odkazy, všetky linky a jednoducho Fancybox na ne zavolám. Mimochodom, Ctrl Shift a šipka hore zavrie sidebar. A Ctrl Enter je náhrada za run. Takže teraz by sa to malo otvoriť vo Fancyboxe. OK. Môžem mu tam hodiť nejaký tento. Nejaký object z options a dám napríklad speed in. Tu môžem nastavovať na stránke Fancyboxu, na ktorú link hodím na zajtra.sk do článku. Si môžete pozrieť všetky tieto options a tak ďalej. Speed in je rýchlosť, ako to zobrazí. Speed out, rýchlosť, ako to odíde v milisekundách. Takže dajme tomu pol sekundy na zobrazenie a štvrt sekundy na zmiznutie. Teraz by to malo byť také plynulejšie o niečo. OK. Dobre, keby to chcem skryť, tak napríklad ho obalím do nejakého ďalšieho elementu, dám mu div class hide div a prečo je to červené? Aha, lebo toto P som neukončil. Bam. OK, to už je lepšie. A hide dám display none. Toto je dobrý nápad, lebo teraz to bude iba ten open link a vyskočia masívne vajčiska. Výborne. Dobre, poďme si ukázať nejaký obrázok. Čiže ja sem hodím link na obrázok. win.brm.sk a deal with it. A tento link je samozrejme cool as fuck. OK. Rapadí. Čo je samozrejme môj odkaz pre všetkých, komu sa nepáčia tieto videá. A keď tomuto elementu pridám title, deal with it, tak sa zobrazí tu niekde, čo je tiež celkom fajn fičúra tohto fancy boxu. Dobre, OK. No, spomínal som mu Google mapy, takže hoďme si nejaký príklad. Poďme si nájsť tú absolútne najdôležitejšiu destináciu, ktorá sa na Slovensku nachádza. A to je samozrejme, všetci vieme, Ošust. Hľadáme, OK, výborne, našli sme Ošust.
Tu je, že vraj. Ošust. Paráda. No. A ako ho hodíme do Fancy Boxu? Klikneme na tento link. Ja si vyťahnem tento iframe. A vložíme si iframe. A z tohto iframe potrebujem vyťahnuť link. A potrebujem vyťahnuť ten, ktorý smeruje, tento source, čiže tento tu. Tento link potrebujem. A toto ostatné môžem dať preč. No ideme na to. A ref. Bam, tento link. Počkať, formátovanie to nejako blbne v tomto JS fiddly. Takto. Ošust. Bam, OK. A čo sa stane teraz? Kliknem na ošust. Ripidipidu a toto spraví dokopy asi tak nič. Takže kde je problém? Nikde, len na to, aby Fancybox vedel, že chceme otvoriť iframe, treba mu to dať nejak, dať nejak najavo. A jeden z najľahších spôsobov, ako on to spraviť, je pridať linku triedu iframe. Čiže dám mu class iframe a teraz by si s tým už mal vedieť poradiť. Načítava sa. Som na pomalom pripojení zase raz. Ale podarilo sa mu to. Načítali sme ošus, no máme ho pekne v mapke. Čo je veľmi, veľmi dôležité, je toto. Tento posledný atribút v linku, output embed. Keby tam nebol, a spustím to teraz a vyťahnem si tieto developer tools, tak Chrome mi hodí následovnú chybu. Refuse to display content because display forbidden by extreme options. V prípade týchto Google Map sa to dá obísť jednoducho tým, že tam dáme ten chýbajúci output embed. A už to všetko parádne fičí. No, OK. Toto je fajn, keby máme napríklad nejakú adresu v kontaktnom formulári napríklad, ktorá vyzerá nasledovne. A mali by sme tam tento adresu na ošust, ktorá by vyzerala napríklad takto nejak v Slovensku. A pod toto, je to je fajn adresa, a pod toto by sme mohli mať napríklad takýto link na zobraz na mape. A bum. Čiže, hop, ešte jeden break line. Dobre, a takto by sme mali potom o formulári adresu na mape, teda adresu a s linkom zobraz na mape, ktorý by takto pekne otvoril vo fancy boxe a celé by to bolo hrozne sexy a fancy a nádherné. A keďže vidíme, že Fancybox dokáže zobrazovať iframey, dokáže zobrazovať napríklad aj YouTube videá. Čiže a ref a mám si tam nejaký odkaz na YouTube video. Youtube. No, dôležité je použiť tento embed odkaz, čiže na YouTube stránke si dáte embed, vytasíte tento odkaz, vytiahnete von. A už by to malo všetko pekne. Emergine. A samozrejme, malo, ale treba mu znova povedať iframe-u, Fancyboxu oznámiť, že ide o iframe. Bam! Poďme. Internet! Alright. OK. Takže tak. Class iframe, link na embed kód, embed video. A takýmto nejakým spôsobom funguje Fancybox.
Dobre, nič extra prevratné, ale celku šikovné a na to sú tu turbotypy. OK, brm.